Romanka, ale máme pekné dieťa, že? Áno, Romanko, máme pekné dieťa. Neplačkaj. No. Romanka, ideme pre latecko tvoje. Áno, dobrý nápad. Vypadni mi spraviť to latecko. To je dobrý nápad. Vypadni. No moja Gertruda, poď sem. No, to si chlapec. Ja ťa viem, ako ťa upokojím. Ty máš rada adrenalín i ako ja. No poď. Moja Gertruda, no toto. Ty máš rada adrenalín ako ja. No poď.